Dobrý deň. Robo Šimko, to je ten metalista z Superstaru ináč. Čo? Už aj ten od nich odišiel, už ani teraz nespiel. Musí. Áno, to mám ako suvenír. To je zo Superstaru. Ďakujem, pekný deň. Zastavia policajti v strede diaľnice, že idete fúkať len tak random. Fúknem, dobre, dovidenia. No dobre, ahoj. A čo ti mám na to povedať, akože? Sme na ceste na Novali. Počúvaj! A pred nami je loď. Vieš kam choď. Počúvaj ma, ja som predbehol auto, ktoré nesie nejaké pokazené Shrekové BMW, aby som mohol ísť hore kopcom rýchlo. A tu nie, že auto je na prívese, a normálne celý Titanic týpek veze so sebou. A kam s tým ide sa spustiť na Dorovali na trail modrý s loďou. Loď! Ideme VRS. Číhame, ešte jedno auto a potom loď. A potom obeháme loď. Loď! Sme ready, Samko sa ešte oblieka. Prvá zástavka Junkride, exhibička na airbag. Trošku meškame, lebo Samko musel fúkať a išli sme za člnom. Aha, druhý vloger prišiel. Čo? Dve kamery, ty kokos. Pozri sa, môžem si točiť 4DX. A Jaďo tu je... Dobrý deň, ahoj. Burák, backflip. Yes! Tak, exhibička nám začala. Jazdíme a ide Samko Panák. Manuál. Aťko! Tvoj kar. Palo, šakalo. Nice. Yes, oh! Yes. Yes! Je to tam. Áno. Ide burák, ešte jeden flip. Burák! Yes! Yes! A to neprejdeme. Ideme na to! Ideme na to, výmena bicyklov a ideme sa konečne už endurovať, na čo sme sem vlastne prišli. Jo. Poďme na to. Poďme na to. Aby si kúpili všetci tričko. Prvá jazda Riders Park do Novali, zelený trail. Joj, smooth klopky. Samko je offroader. Samko jazdí jak na Subaru, bo... Skok! Uj! Kde sme? Doprava, počkaj. Je to hopeky do zákru, celku fajnové. Taká lavička. Drop! Uj! Šarky. Čau, Miško. Čaute. Tam to máš ten vlastný fanklub. Áno, Miško, čau. Čau, Miško. Nechaj moje prodávky, prosím ťa. Ahoj, Viktor, ty si slušný človek. Čau. Tento... No počak, ja som kamera, ty ideš prvý. Však Miško je senior už. Tutut! A ten drop to kam vedie?
Neviem, aký trail vôbec ideme, rád by som vám povedal, ale ideme za Miškom Pokorným. Joj, to som nestihol, to na budúci si dám. Tam je skok, pridaj! Ako hodnotíte tento bike park? Super, trošku sa práši, podľa mňa Samko nič nevidel, takže navrhujem, nech Samko ide prvý. Alright! Kam ideš? Dobre, Samko, toto je hýb doľava. Už budeme vedieť. A hlavne som to skočil doprava. Bám. Pecka. Tak, prvá jazda za nami. Nič nevidím, oficiálne som Samkovi úplne chýba, slepý. toto mu chýba, ale na jeho obranu ja som mu to aj zobral, mám to v aute a som mu to nedal, takže Počkaj, potom vieš to čo, idem. bude to za chvíľu chýbať tebe, aha. Ne, A už to mám. ne, ale však ty ideš prvý. A záber, nechoď jak ten detko pred tebou, čo išiel. Miško Pokorný nás trošku brzdil. Samko už ide bomby. Nebrzdíte toľko ľudia v tých zákrutách, však 2 dní toto je a už tu diery sú. Sa naučíme teda, tu si pribrzdiť pred zákrutou a ideš. Skočíš, nedoletíš, sekneš. Tu si pribrzdím a už nebrzdím v zákrute, aby som ich nerozbil. Dobre, Samko pauzuje. Samko má motorku. Tu. Samko, vidíš skok? Aj toto do klopky! No z manuál. Yes! Bám! Voláme Kubíkovi, ktorý sa mal prísť bicyklovať a neprišiel. Ideme sa tu uvariť. Chalani ešte jazdia dneska pohár v Žiline. Stadiaľ budete tiež vidieť nejaké vsúky od... Áno, Patkaň! Patkaň má zálohu natočiť vlog, dúfam to zvládne. Takže toto je vsúka do videa na vlog s Donovalou. My s Viktorom Vadovičom sme sa rozhodli, že prídeme do Žiliny. Pár klipov, možno z jazd, možno z niečoho sem hodíme, zabavíme sa a budeme piť veľa vody, nech sa neupečieme. Koľko kilometrov si dnes už najazdil? Dneska dal som že 20 už mám hotových. A koľko ich máš spraviť? 70. Počuj, ty sa to budeš do 8 večera. Do 8 večera sa to budeš. Ktorí nevedia, títo borci dávajú, že za, ako to máš? Na 100 metrov za každého followera, predtým to bol 1 kilometr, lenže za jeden deň mi tam pribylo 700 nových followerov. Čiže 700 kilometrov asi ne. To by si mal kúpiť iný bicykel. Počúvaj! Skok! Aha, Norčor, bunny hop!
Sámko, najväčší endurový jazdec. Koľko im trvalo podľa teba postaviť tento trail? Nič. Tu sa 4-krát spustil. Jedno hrablo. Kedy to už skončí? Aha, to sa dá skočiť. Ale neideme. Pozri tu, bam. Cez. Vyklepávačka riadna. Stratili sme Sámka. Mister, počúvaj, prichádza. A túto trať. Zomreli mi moje 2 vyklbené prsty. A ktoré to sú? No, ten aj ten. Paráda. Dipty filujú dobre, počasie, vietor praje, slnko nie, takže uvidíme. Pátka nie prúď! Víťazstvo má veľkú zásobu trikov a štýlové prevedenie 360X cez prvý. Pokračuje pekný, pomalý tailwind z Autorska, ale podporíme ho. Dobre. Pokračuje ďalej do kopenky. Vysoký backflip. Predposledný skok. Áno! Sátor do barspinu. A suicide. Takže Vikino sa práve spúšťa, suší si ruky, pripravuje sa, stále sa pripravuje a ide. Ja začínam natiahnutým neckneckom. Pekný vynosený flip, trošku nižšie dopadol, nestratil rýchlosť. 2,7 bar do X-upu. Pokračuje ďalej. Vysoká trojka. Kenken ešte tam bol. Suicide do bar spinu. A Barko názor. Yes! Srám! Zas nič nevidím. Ako inak. Počúvaj! Prach, všade samý prach a ešte viacej prachu. Sámko ide gapnúť on and off. On and off dáme celý. Máme traktor, jak Volvo, tak sa cítim, keď na tom idem, že som nezastaviteľný. Púšťame, ešte dýchame hlavne. Počkaj, chladím, intercooler naplno ide. To istý spot som mal v pláne. Toto je najlepší spot, to je presne tam, kde som najviac unavený. Urák, Tak, skúsime to, poď. poďme na to. Poď, bomby, ideš. Hej. Presne to je to, čo som povedal, že Počuj, ale dopad treba trafiť. Takže ideme skúsiť nezomrieť pokus číslo 2. Poď.
Dobre, Burák, toto bolo parádne, som rád, že to je na videu. To je taký autista. Toto je brzda, klopka. Toto je skok až do matere! Do stromu. Ďalší. Toto je pandy. Vyzuté, Burák, čo si urobil, ty fás? Ukáž to, ukáž damage, aj po kolese. O nie, nemáme ráfik. Aha, nelen ráfik, my nemáme vôbec koleso. No. Deti, polka trailu bola zvládnutá na odrážadle, zvyšok odrážadla je zvládlo. Traily odjazdené, ideme ešte dať nejaké skoky na airbagu a pôjdeme pozrieť pump track. S podporou môjho frajera Míška mi to ide lepšie. Pozri sa, tam stojí. Máme tu Míška! Míško do videa skáče, áno. Áno, láska! Yes! Ale chápem, a sa bojíš, boj! Postavili sme sa na pump track konečne. A pozrieme si, ak ide Sámko na pump tracku. Track brutálne naložený, ale, hej, ale je tu veľa trošku detí. škôlkareň. Trošku dosť. Trošku tam stoja všetci. Hop. Nice. No však to som myslel, že tam náklad boli príklad. Miško, jak sa ti to tu páči? Povedz nám niečo. Povedz nám, jak sa ti páči. No, veľmi pekný bike park, taký family bike park, pretože si zajazdí fakt celá rodina. Aj mama, aj dcera, aj syn, aj otec, taký, že veľmi bezpečný. Máme tu preteky, my versus Michael P. Michael P. My homies nálepka. Ahoj, čau. Tak, vybavené, sme doma, vysedení, Sámko ešte ide kúsok domov, odjazdené. Mali sme pretek s Myškom Pokorným po ceste. Sme sa naháňali, áno, Trošku. nehrali myšičky. A ešte som aj zle odbočil pre istotu.
Si dúfal, že ťa znova predbehne, vieš, tak si Áno. odbočil radšej na Som Trnavu. na Trnavu od Bočera, lebo som chcel, aby ma Miško ešte dobehol, ale neúspešne. Bikepark zábavný. Tešíme sa na jumpline. Veľa klopiek, málo skokov, ale inak to bolo parádne. No. Takže tak. Pump track brutálny, len veľa detí. Škôlka. Airbag bola zabava. A máme tu oficiálne vyzuté koleso. Ja Samko si myslel, že to ešte prejde, tak to ešte pre istotu vyzol na tom zlamanom rafiku. Som sa vyvalal na zemi. No, dobre. Dobrú noc, daj odber, choď si pozrieť e-shop, vidíme sa. Daj odber, like, nalep si nálepku na bicykel, na helmu, kúp si tričko a dobre, ahoj!